priatelia, prajem vám pekný podvečer. Vítajte na jednom z ďalších podujatí, ktoré usporadúvame v rámci projektu Umenia Holokaust, ktoré je podporené norským finančným mechanizmom a Európskou úniou, ale aj Prešovským samosprávnym krajom a našou inštitúciou, Tatranskou galériou v Poprade. Možno len taká zaujímavosť, lebo viacerí, keď sme spomenuli, koľko podujatí sa v rámci tohto projektu počas minulého roka uskutočnilo, aj sami sme boli prekvapení, že sme usporiadali, toto je 24. alebo 25. alebo 25. podujatie v rámci tohto projektu, čo je naozaj dosť. Bolo to náročné aj pre nás, aj pre návštevníkov, ale čo sme veľmi radi, že sa to stretlo s takou, aj vzhľadom na veľmi náročnú a ťažkú tému, sa to stretlo s veľmi dobrou odozvou u návštevníkov, či u mladej generácie, strednej, ale aj tej najstaršej. Takže má to všetko zmysel robiť tieto podujatia a myslím si, že v tomto období obzvlášť ani sme sami my nečakali, čo všetko sa udeje v priebehu tých zatiaľ 16 mesiacov, čo trvá ten projekt a téma na najvyš aktuálna stále. Samozrejme budeme ešte ďalej pripravovať ďalšie podujatia v rámci nasledujúcich 3 mesiacov. Dáme vám dostatočne dopredu vedieť. No a dnes sa stretávame s kolegom, pánom riaditeľom Michalom Vaníkom, ktorý už do obedu mal jednu prednášku pre študentov a teraz pre nás, pre tú staršiu generáciu, opäť o zaujímavé osobnosti, ktorá prežila holokaust, je s tým spätá a ide o, síce nie o umelca, ale ide o športovca, ale myslím si, že ten duch je vždy v nás taký podobný, či u umelcov, či u športovcov, aj nejaké také pozadie konania býva často totožné a rovnaké. Takže dnešná taká prednáška, ktorá bude možno spojená aj s takou diskusiou voľnejšou, je venovaná osobnosti Davida Unreicha. No a výstavu, ktorú vidíte, aj samotnú prednášku nám dnes večer predstaví Michal Vaník. No a potom bude nasledovať zaujímavý veľmi koncert a to uvedieme potom neskôr. Takže bude tu len naozaj taká malinká, kratučká 4-5 minútová prestávka a budeme pokračovať následne koncertom. Takže Michal, dávam slovo. Premostím, že je umenie byť v niečom dobrý a možno z tohto hľadiska bol umelec aj David Unreich, lebo naozaj v tom, čo robil, dosiahol svetové úspechy, takže možno teda, ak vás môžem poprosiť to malé cvičenie otočkové. Možno aj kameraman, bolo dobré, keby... Ešte raz ďakujem za pozvanie. Naozaj do obeda sme mali 150 študentov, takže to bolo, a na moje prekvapenie, to bolo až interaktívne, čo teda nie je úplne bežné, ale je fakt, že tu boli školy a mali učiteľov, ktorí sa venujú tej téme a naozaj bolo to, že aj ich to zaujíma, aj nezaspali a aj dokonca sa pýtali, takže v tomto môžeme kľudne pokračovať, keď vás bude niečo zaujímať, sa kľudne pýtajte. Aby som začal, toto vidíte fragment výstavy, ktorá bola otvorená v Múzeu židovskej kultúry v roku 2017. A to, že sa uskutočnila, alebo vôbec, že sme našli ten príbeh Davida Unreicha, za to vďačíme novinárovi Martinovi Mozerovi, redaktorovi Roky, ktorý sa stretol s neterou Davida Unreicha, ktorá žije v New Yorku a ktorá opatruje knihu výstrižkov, ktorú vlastne jej otec
celý život zbieral o Davidovi Unreichovi. On bol vlastne jeho najväčší fanúšik a strihal vlastne z novín všetko, čo kedy o Unreichovi vyšlo v rámci jeho kariéry ako športovca. Ale nie len to, ale k tomu sa dostaneme. No a našla sa teda táto kniha, ktorá bola vo veľmi zlom stave a podarilo sa nám ju previesť na Slovensko, kde sme ju v rámci múzea zreštaurovali a bola vlastne takým centrálnym predmetom tej výstavy v Bratislave a neskôr potom aj v OSN v Ženeve a v New Yorku, kde sme potom vlastne na tej výstave v New Yorku sme potom slávnostne vrátili tú originál tej knihy majiteľke a nám dovolila spraviť si faksimile. Takže máme v múzeu vernú kópiu tej knihy a týchto článkov, ktoré vlastne tvoria hlavný obsah toho životného príbehu, že sme ho dali dokopy. Čiže je to ešte na úvod séria športových výstav, lebo filozofia, ktorá sa ukázala ako veľmi, veľmi dobrá a zaujímavá pre širokú verejnosť, je vlastne na pozadí športových osobností naozaj svetového dosahu alebo medzinárodne ustálených športových židovských osobností. Vznikla už momentálne, myslím, že je to 5. výstava, mali sme šachistu Rettiho, mali sme, posledná momentálne, ak budete niekedy v Bratislave, momentálne máme plavcov Bar Kochba, ktorí nielenže fungovali v rámci židovského klubu, ale ten klub bol výnimočný tým, že ovplyvnil vôbec vývoj plávania na Slovensku. A za to, že vznikali ďalšie kluby po Slovensku, aj nežidovské, do veľkej miery vďačíme im. Čiže to je posledná, ale mali sme aj futbalistu Šťastného, ktorý momentálne bol tiež v Nitre v rámci takýchto prednášok. No a ešte takým naozaj významným osobnosťou športovou bol Emil Lichtenfeld, ktorý vymyslel ten slávny alebo veľmi uznávaný systém sebaobrany Krav Maga, s ktorým tiež vlastne vyvinuli v rámci múzea v spolupráci s ľuďmi, čo trénujú, alebo asociáciou Krav Maga, inštruktormi. Máme program aj pre školy, kde jednak sa dozvedia niečo o tom človeku a zároveň majú možnosť si zacvičiť. Mali sme to aj, vlastne posledná moja prednáška bola práve pre školy tu a detská cvičili študenti. Čiže spomínam Lichtenfelda posledného, lebo Lichtenfeld bol vlastne oni boli spolu s Unreichom v Makabea Bratislava v športovom klube, ktorý bol nielen zápasnícky, ale združoval viacero športov od plávania, gymnastiky, boxu, zápasenia a tak ďalej. To plávanie potom sa práve presunulo do toho klubu Bar Kochba, o ktorom je momentálna výstava v Židovskom múzeu. No a David teda pôsobil v Makabeji, od Lichtenfelda sa líšil viacerými vecami, ale minimálne na prvý pohľad postavou, lebo bol zhruba mojej výšky, ale mal asi o 35 kg viac ako ja. Takže bol naozaj že obrovský a bol teda v úplne inej váhovej kategórii, tej najťažšej, na rozdiel od Lichtenfelda, ktorý bol malý a pôsobil vlastne v ľahkej tej pérovej váhe. Takže David Unreich, hovoríme o ňom preto, lebo jednak hovoríme o ňom preto dneska, lebo v sobotu 27. Lebo v sobotu si pripomíname obete holokaustu v rámci celého sveta ako spomienku na oslobodenie Auschwitzu. A spomínam to preto, lebo práve rodičia a sestra Davida Unreicha boli vlastne všetci traja, a nielen traja, ešte tá dcera mala aj 2 malé deti, takže všetci 5 boli zavraždení v Auschwitzi.
A vlastne bola to 10-členná rodina. On mal ešte vlastne 6 bratov, ktorí sa všetci našťastie dostali do Palestíny behom 30. rokov. A vlastne jediní, ktorí ostali v Bratislave alebo na Slovensku, boli rodičia a tá dcera s deťmi. Takže on mal teda to šťastie, že bol pozvaný do zahraničia a teda nebol tu, keď sa táto celá katastrofa udiala. David sa narodil v roku 1907, čiže hovoríme ešte o Rakúsko-Uhorsku. A vyrastal v Bratislave v ortodoxnej rodine. Otec bol činný v rámci náboženskej obce a mama varila vlastne v kuchyni. A v podstate žili veľmi, veľmi nábožným životom. Jeho predkovia boli významní rabíni. A David Unreich, veľmi zaujímavo, keďže hovoríme o zápasníkovi, tak by nás teda nikdy napadlo, že tesne mu uniklo to, že sa stal rabínom sám. Študoval teda na bratislavskej ješive a dostal sa vlastne až do posledného semestra, kde v podstate už mal predstúpiť pred tú rabínsku radu a obhajovať vlastne to svoje štúdium a tú svoju prácu. Ale už v tomto bode sa rozhodol pre úplne inú kariéru, ktorá mu teda vlastne zachránila život. A všetky svoje síly vrhol do zápasenia. Urobil dobre z viacerých dôvodov. V podstate všetci synovia Unreichovskej rodiny boli zápasníci. Evidentne preto, že asi bolo treba tú energiu niekde usmerniť a tá Makabea tam bola, ten klub tam bol, takže všetci chalani z Unreichovskej rodiny trénovali zápasenie, a dosávali solidné výsledky, ale zďaleka najväčšou hviezdou sa stal práve David. Čiže časovým sledom môžeme povedať, že v 1929 vyhráva prvýkrát nejaký turnaj zápasnícky, ktorý bol vlastne majstrovstva Bratislavskej župy. No a od tohto bodu veľmi rýchlo stúpa jeho kariéra, stala sa niekoľkonásobným majstrom Slovenska, majstrom Československa. No a samozrejme do obeda som rozprával o Makabiade študentom, o tom, čo to je, čiže toto vynechám kvázi tieto židovské olympijské hry, ktoré sa odohrávali na mandátnom území Palestíny. Od roku 1932, kedy boli prvá Makabiáda, kde boli už československí športovci a aj David Unreich, a v 35. sa opäť zúčastnil a podarilo sa mu vyhrať celú Makabiádu. Zaujímavosťou je, že vtedy v Tel Avive bolo zápasenie jedno z najnavštevovanejších športov, že na finále turnaja prišlo okolo 15 000 ľudí, čo bolo akože veľká udalosť, a možno ešte na dokreslenie celého toho, aké veľké podujatie to bolo, Makabiáda, tak na túto v 35. prišlo dokonca 1350 športovcov z 28 krajín sveta, kde Československo vysielalo športovú výpravu v počte 250 športovcov, čiže naozaj obrovská výprava, ktorá akože si viedla celkom dobre, a jedným z tých top výsledkov bolo práve víťazstvo Davida Unreicha, kde sa vlastne stáva, tým pádom si berie titul židovského majstra sveta, a od toho bodu
už aj v tých novinových výstrižkoch sa objavuje ako Ben Shalom, už nie ako David Unreich. A teda odvtedy hovoríme o Ben Shalomovi, židovskom majstrovi sveta, ktorý práve od toho roku 35, čiže už vlastne od 36. roku sa stáva profesionálom, lebo do 35. roku zápasil amatérsky a od toho 36. roku sa stáva profesionálom a v rámci profesionálnych súťaží sa stáva majstrom Európy v Rige a majstrom sveta v Bukurešti. Kde možno, že pikoška zaujímavosť, v majstrom sveta sa stal vlastne spolu s Fínom Luchtanenom, lebo po 2 hodinách zápasenia, čo dneska sú časové limity, tak sa nevedeli rozhodcovia rozhodnúť, že kto vyhrá. A vlastne tak sa stal majstrom sveta spolu s tým Fínom. Takže boli 2 majstri sveta v tomto roku. No a on cestuje, vlastne túto už naberá naozaj, že tá kariéra veľké obrátky a začína cestovať po celej Európe, vyhráva v podstate všetky turnaje, kde príde. Máme záznamy o tom, že vyhral otvorené majstrovstvá Talianska, otvorené majstrovstvá Poľska a naozaj, že vyzerá, že tá Európa už mu je malá. A tak sa vlastne stalo, že prišla pozvánka z Ameriky, na ktorú teda veľmi rýchlo odpovedal a zase hra osudu, respektíve iné časy, lebo dneska máme komunikačné prostriedky úplne iného typu ako vtedy. No takže jemu sa stalo to, že odcestoval do Ameriky na pozvanie jedného amerického promotéra a prišiel do Ameriky a zistil, že medzi tým promotér zomrel. A prišiel tam a vlastne všetko, čo malo byť vybavené, nebolo kvôli tomu úmrtiu. Takže zostáva tam len pár týždňov a odchádza do Palestíny za svojim bratom a potom sa vracia naspäť do Bratislavy. No a tam vlastne po tomto návrate v 38. roku sa deje jeden moment, ktorý je tiež hodný vyzdvihnutia a hovoríme o ňom, teda keď debatujeme aj so študentmi. A to je moment toho zastať si vlastné práva a vlastne nebyť takouto ovcou, ako sa hovorí. No a práve on aj s tým už spomenutým Lichtenfeldom boli tie kľúčové postavy, ktoré v bratislavskej židovni alebo v tej časti Bratislavy židovskej až vlastne kým on neodišiel na to svoje druhé pôsobenie v Amerike, čo bolo asi pol roka, tak naozaj v týchto uliciach, kde vieme, v Bratislave bolo bohužiaľ veľa incidentov, kde bili ľudí na ulici. Naozaj, že židovská štvrť sa tiahla, alebo bola hneď vedľa katolického internátu Svoradov, kde bola veľmi silné toto ľudácké hnutie a veľa týchto iniciatív, aj týchto agresívnych ako bytie ľudí a rozbijanie okien, práve vychádzalo z tej Svoradovej, čo je hneď ulica, kde je vlastne aj naše múzeum a toto okolie. Čiže to bolo veľmi nepríjemné a oni vlastne s Lichtenfeldom dali dokopy také patroly, v podstate takú domobranu, dá sa tomu povedať, ktorí vlastne chodili po uliciach a keď sa náhodou niečo išlo takéto
zomrieť, tak tam boli a je z toho aj niekoľko policajných záznamov. V 38. hovoríme? 38. Hej. Okay. Hej. Niekoľko záznamov ako zlomené ruky, rozbité bicykle a všeličo, ale väčšinou to skončilo tak, že nikoho nechytili, že sa pobili a polícia, keď prišla, tak už vlastne nikoho nenašla. Takže toto je ten moment, čo zase sme presne prebrali so študentmi, že je to niečo, nad čím treba rozmýšľať, keď sa deje príkorie ľuďom, treba sa ich zastať a podobne. Či už v rámci komunity, alebo inej komunity, ale je jedno. Každopádne títo chalani sa zastali ľudí vo svojej komunite, ale vydržalo im to presne do momentu, kedy aj David Unreich odchádza na druhé pôsobenie a vlastne finálne pôsobenie v Amerike. Takže koncom 38. roku ho pozvali zase do Ameriky a vtedy už sa to podarilo získavať zase nového promotéra. No a hovoríme o konci 38. a v podstate už začiatku 39. Čiže už atmosféra v Európe je úplne neznesiteľná. A samozrejme utečenci židovskí do Ameriky to prenášajú do Ameriky. No a on ako naozaj, že európska hviezda zápasenia prichádza do Ameriky a v rámci tej atmosféry vznikla možnosť sa zapojiť do protinacistickej kampane, ktorú využil a toto je vlastne jeden z tých výstrižkov z americkej tlače, kde vystupuje a tento titul vlastne poslúžil aj názvu celej výstavy, preto vyzval Hitlera na súboj, je to vlastne titulok v amerických novinách, kde z 39. roku, kde je vyobrazený akože s Mein Kampfom a akože s Hitlerom, čo by s ním urobil. No a keďže toto všetko sa dialo, promotéri vymysleli zápas, ktorý ho zase posunul o ďalšie levely vyššie, čo sa týka slávy alebo niečoho, alebo toho, že ho ľudia spoznávali. A to bol to máme ako nezabudnutelný súboj, čo verím, že bol úplne nezabudnutelný, lebo pustili sa do toho médiá a promotéri dohodli, že bude zápasiť vlastne s nemeckým šampiónom Ernstom Hefnerom, ktorý bol teda americký Nemec, ale hlásil sa akože k Nemectvu, ale zároveň tvrdil, že teda nie je nacista, čo potom ale následne hneď vyvrátil, keď zahajloval na všetkých ľudí v tej Madison Square Garden, ktorú vypredali. No a v tejto atmosfére, teda 3 mesiace pred začiatkom vojny, sa udialo proste toto divadlo, kde sa stretol teda jedna z najväčších hviezd židovských a jedna z najväčších hviezd zápasníckých nemeckých na pôde Ameriky. No a tým pádom to sledovalo naozaj že obrovské množstvo ľudí. Vypredali Madison Square Garden, ale nie tu, čo poznáme z New Yorku, ale čo je možno tiež pikoška zaujímavá, že tých Madison Square Gardens bolo asi 10 a nebolo len v New Yorku, čo poznáme možno tí, čo sledujeme šport v New Yorku, ale boli vo viacerých mestách a jedna bola aj v Bostone a tento zápas sa teda udial v Madison Square Garden v Bostone. Ale v podstate to boli všetky rovnaký typ haly po Amerike. No a tento zápas, ktorý bol naozaj, že mal úplne iskrivú atmosféru, tak veľmi rýchlo skončil, lebo David Unreich vlastne toho Nemca porazil za 6 minút. Čiže to bol expresný boj
A po tomto zápase vlastne sa stala z neho celebrita, ľudia ho poznali, reprezentoval vlastne to, proti čomu sa väčšina rozumnej Európy chcela postaviť, alebo sveta. No a takže toto bol jeden z jeho vlastne hviezdnych momentov a v Amerike dosiahol, čo sa týka wrestlingu, čo bol vtedy, dneska už o tom hovoríme viacej ako o cirkuse, vtedy to bolo tvrdé zápasenie, ale s prvkami toho cirkusu, teraz je to opačne. A veľmi využíval to, že mal to klasické grécko-rímske zápasenie v sebe, na čo tí Američania neboli zvyknutí. No a takže on dosiahol v Amerike rekordný zápis 100 víťazstiev bez porážky, teda 100 zápasov bez porážky, čo bol úžasný rekord. No a potom, aby som už vlastne pustil umenie, tak vlastne v 40. rokoch vlastne skončil svoju kariéru, koncom 40. rokov, respektíve do konca vojny. A potom sa už začal venovať, tak ako máme ho tu na fotke, ako vyzerá ako kuchár, toto je zase z charitatívnych akcií, kde bol pozývaný a v tomto tu robil nejakú reklamu na nejaké výrobky, neviem presne aké. No a úžasné na ňom bolo, že vlastne Amerika bola z mňa hotová, lebo nepoznali zápasníka, ktorý by bol viac menej akademik. Hej. A hovoril 9 jazykmi, čiže v New Yorku, ktorý je taký ten vlastne po slovenský melting pot, čiže všetky možné národy, tak on tam bol ako ryba vo vode. A to bolo vidno aj na tých článkoch, ktoré sme mohli prečítať o ňom, keď s ním robili rozhovory, že vlastne dávali mu otázky v rôznych jazykoch a on bez problémov vedel reagovať. Takže bola to veľmi zaujímavá postava alebo netypická postava v rámci zápasenia. Takže o to viac ho mali ľudia radi, no a veľmi rád jedol, samozrejme to vidno. Jeho najjedlo, neviem, jak to presne dokázal, ale bol asi nekošer segedinský guláš. Čo asi tiež rodičia nevedeli, ale tak to bolo. No a takže on, keď išiel do športového dôchodku, tak sa v Amerike venoval výrobe matracov, žineniek a ešte zaujímavosť je, že mal chovnú stanicu psov. A chodil veľmi často teda do Izraela za svojím bratom, no a to vlastne jedna z tých ciest sa mu stala, kde dostal infarkt v lietadle v 57. ako 50-ročný, teda zomiera a je pochovaný v Kfar Sabe v Izraeli. No a v podstate možno ešte zaujímavosť na záver je, že na tej poslednej Makabiáde, sa nám podarilo z Makabi Slovensko a s Dagmar Gavorníkovou, ktorá reprezentuje vlastne Makabi Slovensko na medzinárodnej scéne, tak sa nám podarilo, jednak sme dali vyrobiť cenu pre víťaza Makabiády v súčasnej, v zápasení bola cena Davida Undreicha. Takže víťaz Makabiády predposlednej dostal ako cenu Davida Undreicha, takže to je taká zaujímavosť, čo sa nám podarilo. No a tak aj takouto formou žije ďalej výstava a kľudne, keď máte nejakú otázku.
Tak, Máme kľudne čas. sa pýtajte. Z čoho vznikol ten názov Makabiáda? To ako... Makabejcov. Od Makabejcov, hej? Aha. Áno. Môžem sa opýtať, a manželku, rodinu nemal? Áno, mal manželku, ale nemal deti. Takže on vlastne sa staral, alebo v podstate mal deti tých svojich bratov. Hej? A čiže aj tá jeho neteľ, s ktorou sme boli v New Yorku, tak o ňom hovorila vlastne akoby o otcovi, hej, že mali taký blízky vzťah. Takže hej, no, bohužiaľ, oni deti nemali. No. Tu sú výstrižky a vyzerá to, že to je všetko z tej americkej tlače. Ale neexistujú v tých kópiách aj z doby slovenskej? Máme totiž ten úvod, ktorý máme, to, že vyhral Bratislavskú župu, to, že bol veľký zápasnícky turnaj v kine Tatra v Bratislave, písali o ňom hodne aj bratislavské a československé noviny a to tam všetko je. Hej. Na týchto fotografiách v podstate, hej, toto je všetko Amerika, tuto podpisujú ten zápas s tým Nemcom, toto som hovoril, no a toto už sú jeho v podstate fotografie z jeho profesionálnej kariéry, čiže 36 rok a ďalej. No a tu máme, no a toto je záber, potom ktorý nevidíte, je záber priamo z akcie a to je práve z toho hotela Tatra. A potom tu máme prvý panel, máme vlastne celú jeho rodinu, bratov a sestru a rodičov. No a ešte sa teda podarila tabuľka v Bratislave, pamätná tabuľka na rodinnosť. Jeho dom bol asi 50 metrov niže. Takže je tam teraz most, už dom neexistuje. Takže pamiatka na Davida Ondrácha je to v tejto podobe. V ktorom roku zomrel? 50. Ako normálne v tom lietadle? Ako? Regulárny infarkt. Ja sa chcem ešte opýtať, že si hovoril, že pochádzal z veľmi pobožnej rodiny a že vlastne len jeden semester mal na ukončenie ješivy, áno? Tak som pochopila. Áno. A asi to je jedinečný taký športovec, ktorý vyšiel z takej pobožnej rodiny. No nepoznám iný príklad. Lebo vieme o tom, že keď z takej pobožnej rodiny sa oddelí niekto, môže byť povedzme umelec, spevák alebo nejaký hudobník, ale že by bol športovec. No. A takéto záznamy nemáte, že ako to niesli jeho rodičia. To by sme veľmi radi, môžeme len usudzovať celkovej vlastne celkovej situácie, v akej bola tá rodina, že určite boli veľmi neradi. Kam to smerovalo, aj keď podľa mňa z dobrej viery ich dali tých chalanov na ten šport. Nech sa vybije energia, ale podľa mňa nechce, aby to išlo až tak ďaleko. No, a segedinský guláš. Segedinský guláš sa dá. Dá sa dá. Áno. Aj stopor sa dá. Však všetko sa dá. A dáš smotánu takú, čo je živočísna, nie rastlinná pôvodu, tak robíš. To bol tak položák. Takže, hej. A tak fakt to je človek. A pamäti nezostavil? Pamäti. Nie. Akože ostala tá knižka a tam sme dávali dokopy z tých výstrižkov, kade asi takú mapu, kade chodil, čo sa mu dialo a zvýšok nejaké časti nám dopovedala jeho neteľ. Takže rozpráva napríklad, keď ich bol pozrieť, oni sa presťahovali až neskôr do Ameriky, vlastne on zomrel na ceste od nich, z Izraela. No a hovorila, že ako u nich bývala a takto, že rodičia mu vždy nehali svoju posteľ a že tak si ho tam uctili.
Takže, a že všetkým deťom sladkosti doniesol a no proste spomínam. Takže, také dobrá stojíčka. A je spoluzakladateľom, nebo bol spoluzakladateľom Krav Maga, nebo to bolo Lichtenfeld? To je Lichtenfeld. Oni akurát boli spolu v družstve zápasníckom, teda klube. Lichtenfeld zomrel v Izraeli? Tam cvičil amerických vojakov? Aj civilistov neskôr. Keď si dobre spomínam, tam matka mu zomrela v Lagri a ostatná rodina, ako sa ich dotkol. No mama je otec, aj tá sestra. A bratia ste A bratia, nie, bratia odišli do Palestíny. ešte pred vojnou? Áno, v 30. rokoch. Takže bratia prežili takto. V slovenskej alebo v československej literatúre píše sa o ňom? No, nie. A už hej. A ja som akože rád a veľmi som šťastný, že nejakým spôsobom ma osvietilo. No, začal som robiť tú tému, ale akože ja ako športovec, tak mi je to blízke, hej, bolo to veľmi jednoduché z môjho pohľadu, ale tiež som nevidel, aký to má dopad a aký to má vlastne potenciál. A preto som vlastne, toto bola úplne prvá výstava, čo sme robili. A fakt je, že o tých ľuďoch sa vôbec nevedelo. Ako naozaj, že mená, ako naozaj David Úrach bol úplne zabudnutý, Emil Lichtenfeld tým, že existuje Krav Maga, niekto niečo šípi, ale tiež je nejaký základný životopis na internete, ale to je všetko. Mne sa, čo sa týka Lichtenfelda, podarilo vlastne pre RTVS spraviť dokumentárny film, možno ste niekto videli. Minulý rok to malo premiéru. No a tam sa mi podarilo vlastne dať dokopy aj jeho syna, ľudí, ktorí s ním od začiatku trénovali ešte vlastne v Izraeli, keď mal tie prvé školy pre civilistov. Čiže takých ľudí, čo naozaj s ním žili a poznali ho. Čiže to má nejakú akože už takú širšiu výpovednú hodnotu. A tiež proste tie detaily, akože vedel sa ten základ samozrejme, ale už tie detaily a veľmi zaujímavé detaily, rôzne, nemáme čas, takže ich nebudem spomínať, vyplávali vlastne z tých rozhovorov a z rôznych dokumentov, ktoré postupne sme nachádzali. Alebo čo ja viem, Richard Rety, šachista, ktorý to asi Netflix, tí, čo sledujú a poznajú seriály a bavia ich seriály. Queen's Gambit bol taký hit, tak to bola taká slečna, čo hrala šach a tak ďalej. No a napríklad ona otvárala šachovú partiu Rety otvorením, čo je jedno zo 7 samostatných otvorení v histórii šachu, pomenovaných po jednotlivom šachistovi, ktorý to vymyslel. Čo je akože úplná rarita. Potom sú všelijaké kombinácie, neviem čo. Môžete pomenovať, kto tam je? Toto je, myslím, že starosta nejakého toho... toto je starosta a toto je promotér. Ale jak sa volajú, už mám to niekde napísané, ale toto je, myslím, že starosta toho Elizabethtownu, či kde to býval. A toto je nejakého promotér. A toto je Úrech. A už to nevyzerá v takom športovom tam je ešte športovom mode. Áno? No, on nikdy nevyzeral. Akože... Tak dnešná vlastne podstatne. Tam ako kuchár skôr vyzerá. Áno, no však to preto ho aj tak oblekli tu na. Lebo tomu celkom sedelo. Ale bolo by treba o ňom písať a veľa hovoriť. No. Aj robil vlastne ten Martin Moser, čo objavil ten príbeh, tak tiež robil pre RTVS taký dokument. Podľa toho je to 32-ročný. V 39 tam je napísané ten zápas. Čiže už mal 32, no dnešné zápasy sú, to už je ako... No vtedy už bol ťažký veterán.
akože... Veteránska kategória. Hej, to už bol ťažký veterán, akože dneska je to posunuté, ale sám bol ťažký veterán, ale bol tak dobrý, že mohol súťažiť ešte. No takže teším sa na ďalšie besedy. No ten šachista by bol tiež dobrý, asi zrejme, no. A spravíme zase niečo na budúce. No, aj tých plavcov. Totižto, však som to spomínal naozaj, že na väčšine, teda okrem Rettyho, ktorý zomrel v 28. roku, myslím 1928, takže zažil teda Československú republiku, z čoho bol úplne nadšený a bol propagátor Československej republiky a demokracie po celom svete, lebo chodil po šachových turnajoch a myslím, že ako top 5 v určitom momente na svete ho pozývali vždykade. Takže ten sa nedožil holokaustu, ale tí ostatní, tí si to zlízli všetci. Škoda, že som tú prednášku netočil pred rokmi, lebo 20 rokov som chodil do Kvarsaba. A tušil som, že áno. To je mestečko, ktoré je severne od Tel Avivu na ceste do Haify. Veľmi pekné, tak asi 40 000 mestečko, možno už viacej. A určite by som sa bol nešpil. Ja som bol takto v Netanii zase na hrube Lichtenfelda. Takže to sme tiež, lebo on vlastne, keď sa vylodili, teda respektíve keď nevylodili, keď prišiel do Palestíny, tak sa usadil potom v Netanii. Takže spočívajú tam. Tak akurát si vyčerpal tú dobu. Dobre. Som všetkých vyčerpal a môžem ísť. Veľmi zaujímavé. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Tešíme sa na ďalšie zaujímavé témy. Takže, milí priatelia, prajem vám príjemný podvečer všetkým. Takže pokračujeme v takom zaujímavom programe. Ja možno ešte zopakujem, ktorí ste tu neboli, že dnešný večer sme venovali a venujeme spomienke na pamätný deň obetiam holokaustu, ktorý je presne určený na 27. január, ale keďže množstvo podujatí sa koná práve v Bratislave v rámci tohto spomienkového dňa, tak sme si dovolili dnešný deň v Poprade usporiadať jednak dve prednášky Michala Vaneka k téme, ktorú ste počuli, je tu aj menšia výstava k tejto téme. No a pokračujem, aby sme si tak trošku aj umelecky pripomenuli tento deň a venovali ho pamiatke v rámci našho projektu Umenie a holokaust. Ja som veľmi rada, že prijali pozvanie na dnešný koncert solisti a hudobníci. Trošku vám ich predstavím. Je to dáma Karin Sarkisian, ktorá je pôvodom z Jerevanu, z Arménska, absolvovala Vysokú školu muzických umení v Jerevane v odbore kompozícia a žánrovo pôsobí v oblasti world music, rada aranžuje, interpretuje ľudové piesne, rôzne, ale samozrejme aj iné. Dnes si vypočujeme klezmerovú hudbu trošku s touto tematikou. No a spolupracuje s umelcami spomínanými Balkan Ensemble, Pressburger, Klezmer Band či Šundavar. Venuje sa aj scenickej hudbe, spolupracuje so Slovenským národným divadlom, s Martinským komorným divadlom. No a my si ju dnes vypočujeme spoločne s
jej kolegom, huslistom Ľubomírom Šamom, ktorý je zároveň nielen ako huslista, venujúci sa jazzu, ale aj hudobný skladateľ. Taktiež je líder zo skupenia Ľubo Šamo projekt, ktorý na našu scénu prináša takú fúziu jazzu a populárnej hudby, ale aj rocku, world music. No a on sám spolupracuje s takými hudobníkmi, ktorých sme mali aj tu možnosť vidieť, ako Juraj Griglák, AMC Trio z Prešova a ďalšie zo skupenia, ktoré sú na hudobnej jazzovej scéne. Ešte tu možno spomeniem, že spolupracoval aj s americkým spevákom a saxofonistom Monty Peterson, s ktorým v Košiciach nahral aj živé CD a vyšlo v Nemecku. Takže toľko o týchto muzikantoch, takže poprosím, aby prišli k nám pani Karin Sarkisian a Ľubomír Šamo, no a prajem vám krásny zážitok umelecký z dnešného večerného koncertu. Hey,
Oh,
Thank you.